Rozmýšľate nad riešením, ktoré by vám pomohlo splniť vaše sny? Akou cestou sa ale vybrať? Jednou z možností sú podielové fondy, pri ktorých aj nízkym vkladom už od 20 eur mesačne môžete dosiahnuť atraktívne výnosy. Ako to celé funguje? Vaše peniaze smerujú do podielového fondu, kde sa pridáte k tisíckam ďalších investorov. Následne sú peňažné prostriedky investované na finančných trhoch s cieľom dosiahnuť atraktívne výnosy. Navyše vaše peniaze nie sú viazané a v prípade potreby je možné ich takmer okamžite získať späť. Finančné trhy sú neustále v pohybe, preto niekedy za tú istú sumu nakúpite podielových listov viac a inokedy menej. S týmto sa však nemusíte trápiť. S pravidelným mesačným sporením do fondov sa môžete vyhnúť nesprávnemu načasovaniu investície. Z dlhodobého hľadiska tak hodnota vašich investícií môže priniesť vyššie zhodnotenie. Nenechajte preto vaše peniaze na bežnom účte, kde ich reálna hodnota môže klesať, ale zhodnocujte vaše peňažné prostriedky pomocou sporenia do podielových fondov. Aby sa vaše sny stali skutočnosťou. Zistite viac na ľubovoľnej pobočke VUB banky a staňte sa aj vy úspešným investorom.